Dovolte, aby som vás pozval na 35. ročník Mesiaca fotografie v Bratislave. Je to také malé jubileum. Oslávime to v podstate unikátnou výstavou zo súkromnej zbierky z Madridu. Oči, ktoré videli storočie. Je to kolekcia takmer 90 originálov od autorov zhruba od 30. do 80. rokov 20. storočia s dôležitými hviezdami svetovej fotografie z Európy aj zo sveta. Lee Miller, Winogrand, všetci, ktorí zmenili tvár fotografie v 20. storočí. Taká druhá dôležitá výstava je výstava Karla de Kaisera, a to kvôli tomu, že Karl de Kaiser je člen Magna, agentúry, ktorá sa preslávila dokumentárnou, príbehovou, reportážnou fotografiou. A Karl de Kaiser pripravil projekt s pomocou umelej inteligencie, keď nemohol vycestovať do Ukrajiny. Projekt sa volá Putinové sny a myslím si, že je skvelou ukážkou toho, že aj umelá inteligencia môže mať tvorivé použitie. Tie ďalšie z tých 25 by som ešte vyraznil výstavu Joela Meyerowitza, lebo tak ako je dôležitý Helmut Newton pre fotografiu aktu a Cartier-Bresson pre reportáž, tak Joel Meyerowitz je vlastne kľúčovou osobnosťou pre farebnú fotografiu. To, čo dokázal v 70. a 60. rokoch, ukázalo, že farebná fotografia má taký potenciál ako čierno-biela fotografia. A z tej sféry slovensko-českej by som vyzdvihol vynikajúcu retrospektívu, to nastáva v Danubiane, ktorá ukazuje, by som povedal, univerzálnosť toho autora, ktorý sa vlastne na scénu dostal v polovici 80. rokov a dodnes je kľúčovou osobnosťou na slovenskej a českej scéne. Okrem týchto autorov máme aj tému Austrália. Z tých autorov, ktorí sú tam zastúpení, sú to 4. Aby som rád vyzdvihol dielo Anne Zahálka. Je to autorka, ktorá veci inscenuje, ktorá pripomína panoramatické prezentácie v múzeách z konca 19. začiatku 20. storočia. Je to neuveriteľne fantastické, imaginatívne a optimistické.